Čaute ľudia, moje meno Mike, predtým zabudnite na toto video like a dnes vám ukážem, ako si stiahnuť módy do Minecraftu cez Forge. Takže najprv si otvoríme verziu, na ktorej chceme mať módy a zapneme ju. Takže verziu máme zapnutú a teraz ju môžeme vypnúť. Otvoríme prehliadač a vyhľadáme si Forge. Nájdeme si verziu, ako potrebujeme a dáme installer. Otvoríme si to, dáme install client a OK. Tak máme to nainštalované. Teraz si vyhľadáme mod, ktorý potrebujeme. Nájdeme verziu, ktorú potrebujeme a dáme install. Pozor, aby tam vlastne bolo Forge. Tak, teraz stlačíme tlačítka Windows a R. Napíšeme tu percento appdata percento. Dáme .minecraft, nájdeme príčinok moc. Keď ho tu nemáte, tak sa vytvorte. Preniesieme tu ten mod. Môžeme zrušiť. A potom už to stačí iba zapnúť. Takže to bolo z tohto videa všetko a my sa vidíme u ďalšieho videa. Čau.